22.10.2025 Južanská Cydonia oblonga s krehkou voňavou medovou dužinou, ktorá plodí teraz druhým rokom. Minulý rok sme mali prvé plody a dneska začala sa zafarbovať do žlta. Ešte včera bola zelená a mierne postupne začína voňať. Sadenica vysadená jesen zima 2023. A vedľa nej majestátna maďarská odroda Cydonie oblongy s najšťavnatejšími plodmi v rámci maďarskej odrody Cydonie oblonga. 22.10.2025 stav vývoja plodov museli podoprieť mladej sadenice sadenej 2024 a vidíme, jak sa krásne plody vyfarbujú do svietivej solárnej farby. Jedna z najlepších odrôd a úplne bežná, ktorá sa predala v bežných slovenských škôlkach, pestovaná tak, aby sa dala konzumovať priamo čerstvá zo stromu.